Ako už názvu môžete vidieť, sa mi trošku dramatická, ale keď už som to dala do názvu, tak je to úplne jedno. Ale proste konečne držím v rukách obrovský Shiglam adventný kalendár. Strašne sa mi páči ten motív, že je to na taký foťák spravený. Je to dosť akože aj také veľké a prišlo to v obrovskej krabici, čo som bola prekvapená. No, ale aby som povedala rovno na začiatok, tak. Je tu iba 12 okienok, takže nie 24, ale iba 12, čo akože ma trošku zarazilo. Myslela som si, že je 24 tých okienok. Ďalšia vec, ktorá je ale dobrá, že tam sú plné veľkosti produktov, takže tam máte 12 plných veľkostí, čo som pri žiadnom adventnom kalendáre na Slovensku nevidela, že tam boli iba zmenšeniny. Ja som mala z Essence adventný kalendár, Action adventný kalendár a toto je môj tretí zatiaľ. Na to, že končí v október, tak si myslím, že to je akože dosť dobré. No, stál ma 52 eur, úplne klasicky som ho na Sheine objednala, nepýtajte sa ma, ako tam nájdete, proste si dáte adventný kalendár a jediný, ktorý tam majú, je proste tento. Ja som na Slovensku nevidela nikoho robiť na toto, že by to odbaloval. Takže možno bude prvá, povedzte mi, že hej, prosím vás. V zahraničí som to akože videla, ale prečo sa vám to nehovorí? Prečo? Od Essence som videla veľa žien. Z Actionu tiež veľa žien odbalovať, ale prečo sa o tomto nehovorí? Ja viem asi prečo, lebo stojí 52 eur. Reálne mňa stál od Essence adventný kalendár 35 eur, z Actionu ma stál 15 eur, toto ma stál 52 eur, ale sú tam plné veľkosti. Takže keď si to tak napočítate a uvidíte tie produkty, tak si myslím, že to za to tak stojí. Túto krabicu si nechám, som si niekde vyložil, mám ešte jednu takú peknú krabicu, takže to pôjde k tomu, takže aj toto je pekné. No a ideme sa pustiť na to, ukážem vám, ako to vnútri vyzerá, lebo je to akože náročné otvoriť, je to aj akože tak dosť ťažké. Ja už som ten kalendár odbalovala, no, tak to vyzerá, vidíte to? 12, proste 12 okienok, no tak čo už no. Ale nevadí, aspoň si z toho spravím teraz radosť. No a v prvom okienku bola sada takto 4 produktov, normálne plné veľkosti. Toto poznám, lebo takéto som si normálne objednávala pred rokom zo Sheinu, čiže všetky tie veci, ktoré nájdem v tom kalendári, tak si ich viete aj samostatne kúpiť. A toto je prvá vec. Takto 4 veci. Poviem vám tú postupnosť. Najskôr toto je kontúrka, čiže tu si klasicky dáte na pery. Ona je hnedá, ja mám rada nude odtiene, takže som rada. Potom si dáte, toto je lepidlo, moje zlaté, toto je lepidlo, čiže potom si dáte lepidlo a nakoniec tu máte glitre a šteče, čiže týmto štečekom si tieto bože, jak to rozsypem. Si tieto glitre dáte na to lepidlo a budete mať také glitrové pery. A myslím, že to bude vyzerať zaujímavo. Ja tu mám aj to, čo som si pred rokom od nich brala. Ja som si akože myslela, že mi dajú trošku iný odtieň, ale proste ten bol taký do hneda. Tento mám klasický červený, dala som si to na pery, musíte si tam dať veľa toho lepidla, veľa to popritláčať. Je z toho bordel, ale vyzerá to akože pekne. Ja som s tým normálne aj jedlo a akože nič sa mi nestalo, takže sa nemusíte báť. Je to zaujímavé, ten pocit na tých perách, ale akože není to nič strašné. Keď sa ma budete pýtať, čo sa mi stalo s perami, tak som bola na dopichu pier, takže preto to takto môže vyzerať. Ešte neprešlo ani 24 hodín od toho, takže ono to postupne bude lepšie a lepšie. Ja už som bola na perách viackrát, takže viem, ako to funguje. No, v dvojke bol tento hydratačný primer, opäť plná veľkosť a na tento primer som dosť dobrých recenzií počula na TikToku, že to tie americké tiktokerky robili, takže som na to zvedavá. Viem, že je ešte takýto zelený a ten zelený mal by vám aj nejak, že taký lepkavý, že udrží vám aj nejaké predmety, čo sa dáte na tvár. Zaujímavé. Ale proste mám tento fialový a super plná veľkosť, 45 ml. Skvelé. No a v trojke bolo takýto nejaký lesk na pery. To je taká kľúčenka, lebo k tomu máte už aj túto bambulu, takže to máte takto spolu. Ja si to dám na kľúče, lebo jedno už mám na kľúčoch, ale to som si musela sama spraviť dierku do toho produktu, takže to sa mi aj ťažko posúva, ale toto má už sebe tú karabinku. Čiže toto si dám na kľúče a ja už mám toľko sprostosti na tých kľúčoch, že si tam dám ďalšiu vec, ale je to proste takéto pekné, mne sa páčia takéto rôzne sprostosti ružové. Potom ďalej tam bol takýto očný tieň, ale toto je celý taký glitterový.
plná veľkosť a fakt, ja som si už skúšala, že ako to má pigmentáciu a fakt vám musím povedať, že obrovská pigmentácia, kebyže mám spravený trošku aspoň make-up, tak si to dám, ale teraz to bude vyzerať akože hrozne, lebo nič nemám na tvári. No ale pozrite sa na to. To bude tak pekne vyzerať. Ja sa na to teším, ako sa to dám na Vianoce, lebo ja mám rada takéto, keď sa tak ligocem na Vianoce, až to také pekné, takže si tam dám aj tento a mám rada takéto glitrové. A takýto celý, takýto trblietkový glitterový očný tie asi nemám a som rada, že je takto iba jeden sám, že si to nestrčí do tašky, takže rovno si ho tam idem dať, lebo ja som si včera dala taký topper, čo som, to sú tiež také akože glitre, ale tak maličko, čo som mala v adventnom kalendári to bolo z Actionu a to bolo pekné na tých očiach, ale chcela som niečo viac a toto úplne krásne to vyzerá, keď vám zasvieti slnko do tých očí. No potom som tam mala opäť to isté, čo som bola prekvapená, že tam dali dva rovnaké produkty, ale akože dali iný odtieň, toto je akože úplne, že biele, ale zostala taká prekvapená, lebo Shigle má veľa tých produktov kozmetických, tak tomu niečo iné, neviem prečo tam dali dva rovnaké, akože nevadí mi to, nemám sa na čo sťažovať, ale ostala som taká zarazená z toho. Potom tam bola táto virálna licenka, to podľa mňa každá z nás to má doma, okrem mňa. Ja som to napríklad nemala, lebo ja nepreferujem veľmi tieto tekuté lícenky, takže ja som si to nebrala a osud proste chce, aby som to doma mala, takže mi prišla. Toto je odtieň Hot Topic a neviem, kto to nevidel, tak je to takto a takto si to dávate. Takže konečne aj ja mám niečo takéto, lebo ja mám napodobeninu z tohto zo Shiglemu a to som si kúpila v obchode Jojošo, čo je ako slovenský AliExpress, to volám, lebo tam sú všetky takéto veci, len tam máte proste hneď, si to môžete kúpiť, viete si to pochytať, trošku majú väčšie tie marže, akože chápem, lebo musia aj oni z niečoho žiť, ale veľmi to bolo to vlastne rovnaké, len tam nemalo Shiglem názov. Ale som rada, že konečne aj ja niečo takéto vlastním. Potom, toto som si myslela, že je zrkadielko, hej, lebo ono to tak vyzerá. Ale ono, keď to otvoríte, tak je to duo líceniek, že je jedna vlastne, toto je tuha a toto je pudrová. Akože trošku som sa dala do toho a to má takú pigmentáciu, že ja som v šoku normálne a ešte to má takú zrkadielko. Veľa žien odsuduje túto Shiglem kozmetiku kvôli tomu, že je lacné, že to nemusí splňať tie štandardy, aby ste si to mohli akože dávať na pleť, že to môže mať nejaké chemikálie, neviem čo. Ja som si napríklad včera dávala make-up z Primarku a som robila o tom video na Instagrame, takže tam si to tam môžete pozrieť, je to jedno z najnovších videí, takže to rýchlo nájdete. A akože nič sa mi nestalo na tvári a to som skúšala už kozmetiku aj z Temu, že celý make-up som si spravila s kozmetikou z Temu. Nič sa mi nestalo, asi moja pleť nesie toho veľa, každý má inú pleť, ja nemám nejakú extra akože citlivú tú pleť, takže ja som to úplne zvládla v pohode, ale aj to sa mi páči, že to je opäť plná veľkosť. Toto sa mi tiež strašne páčilo. Pozrite sa, ja milujem takéto krásne obaly a toto je paletka očných tieňov a sú také pucle. A ešte ja som si zamilovala to vnútro, lebo pozrite, aké to má pekné nude odtiene, čo ja milujem. Čiže tu máte niečo také viac s trblietkami, potom do biela, viac hnedá, menej hnedá. Veľmi je to krásne, páči sa mi to opäť, že to je v tej tvare tej pucli a má to dosť veľké zrkadielko. Lebo ja takéto niečo nosím v make-upovej taštičke, že keď niekde idem a bojím sa, že tam nebude zrkadlo, tak si beriem takúto paletku so sebou a mám jednu od Catrice, ale ona je dosť taká, že hrubšia a sú tam farebné očné tiene, takže to nenosím každý deň. Čiže vymením si to za túto zo Shiglemu, lebo tieto tiene proste využijem vždy, lebo sú to aj tablietky, takže to využijem. A je taká menšia, akože spratná, takže mne to viac vyhovuje a to veľké zrkadielko ma akože dostalo, lebo nič nie je lepšie ako obrovské zrkadielko. Toto som bola prekvapená, lebo toto je niečo na vlasy a dočítala som sa, že je to nejaké glow elixír, nejaký olejový. Neviem, zaujímavé. Ja som myslela, že to bude nejaká možno vôňa na tie vlasy, ale je to nejaký olej, podľa mňa klasický olej na končeky. To tiež vyskúšam. Akože veľa vecí z toho adventného kalendára je takých, čo ja normálne akože aj využijem. Či už toto, alebo tú paletku, že veľa je také z toho, čo si reálne nahám, lebo väčšinou, čo ja nepoužívam a čo mi nejak proste nechcem to, tak to posúvam vám, či už to tam do nejaké súťaže, alebo potom robím také z toho rôzne balíčky aj pre rodinu, aj teraz, keď sú Vianoce alebo narodeniny a tak, ale toto je zaujímavé, veľmi zaujímavé.
Potom opäť všade sú plné veľkosti, to je najlepšie, čo môže byť, že plné veľkosti, lebo reálne, keď si to rozrátate, tak je tam 12 produktov a cca to bude podľa mňa rovné tej sume tých 52 eur, takže možno ste veľa ani, hej, zbytočne minuli tých peňazí. Toto tiež viem, že sa dá normálne samostatne kúpiť, tu máte dva púdre v jednom, sú ružové, a tu na vrchu opäť zrkadielko tiež, akože si myslím, že dosť dobre veľké. No a tu máte normálne taký ten tuhý púder, hej, a to tu dole, keď si to takto odšrobujete, máte sypký púder. Ružový je super na to, keď potrebujete nejak rozjasniť to očné okolie, keď máte nejaké akože aj kruhy pod očami, tak pekne vám to tak všetko takto rozjasní. Posledné dva produkty a jeden z nich je tento les na pery, opäť celý s trblietkami, takže k tomu očnému tieňu trblietkavému sa to tiež bude pekne hodiť. Ja mám rada, lebo on je vlastne priesvitný, ale má v sebe trblietky. Nemôžem to teraz dávať na pery, lebo ešte si na ne nič nemôžem dávať, aby som nejak to nepokazila. Ale vidíte, aký je pekný, vyskúšala som to na ruku, takže viete, ako to má vyzerať. Opäť si myslím, že na Vianoce úplne skvelé. No a v poslednom 12. okienku sa ukrýval takýto mimozemský highlighter a tento som tiež videla veľakrát na TikToku, ale tento je ružový, úplne trafilý, že ja chcem proste ružové veci. A ja veľmi highlighter nepoužívam, lebo všetky sú také do bronzový odtieň, taký do biela, hej, do žltá odtieň, do rúžova nie. Rúžov mám asi tento jediný. Má to obrovskú pigmentáciu. Fakt som v šoku, že Shiglen má takéto pigmentácie, lebo pozrite na to. To je extrém. A myslím si, že to bude aj pekné, ak by som si to dala ako očný tieň, že nie je proste highlighter iba, ale ako očný tieň, lebo určite ja to s tým highlighterom preženiem ako vždy. No ale tento kalendár si ešte niečo ukrýva v sebe a to je toto keď potiahnete, tak je tam takáto obaločka a v tej obaločke sa ukrývajú pohľadnice. Máte takto pohľadnice, klasické pohľadnice a je to strašne pekné. Možno, že kamoškám, kebyže pošlete nejakú takúto, že zo Shiglemu nejakú pohľadnicu a že tam niečo pekne napíšete, tak si myslím, že sa dosť potešia a je to pekné a zaujímavý nápad. Nenapadlo mi ma to, takže to môžete takto spraviť. No ale to nie je všetko, lebo ešte to má v sebe jedno prekvapenie a z tejto druhej strany tu vidíte, že je taký šuplíček. No a keď odsuniete ten šuplíček, lebo ja už som si tady tie veci vybrala, ale proste je to zaujímavé, že proste 12 okienok, ale vezmite si, že ešte tie pohľadnice, to je ako keby 13. okienko, toto je 14. okienko, lebo tam sú dve vnútri veci, ale už mám tu vyložené, lebo ťažko sa to z toho vyťahovalo. No a to je... Toto je na kufor, hej, že si tu napíšete údaje, ak by sa vám náhodou stratil, alebo čo. A je to tiež pekné, lebo to je takto, hej, spravené. No a potom ďalšie, je tu takýto mini, už mi to padá, mini diárik, takže na cestovanie úplne super. Majú tu nazvané, že to knižka spomienok, čiže tam môžete zapísať možno nejaké vaše myšlienky, alebo čo vás napadne na cestách. A je to strašne zlaté, lebo je to také proste maličké, taká blbosť, ale proste poteší, lebo to nie je ani, hej, kozmetika, ale proste to poteší, čiže to je takto vlastne spolu. A to by bolo všetko, odbalili sme si celý Shiglen adventný kalendár 2024. Dajte mi schválne vedieť, čo si o ňom myslíte, lebo ja si myslím, že je to hodné tých peňazí. Sú tam krásne veci, poteší vás aj také tie darčeky navyše. A keď to mám porovnať s tým Essence a Action adventným kalendárom, tak proste tento je najlepší. Potom ide Essence a až potom Action, také o ničom. Ale fakt som rada, že som si ho kúpila, neľutujem ani 1 centu, lebo je to fakt, že krásne. A táto krabica vám ostane aj tak proste na pamiatku. Takže mi dajte určite schválne do komentára vedieť, čo si o tom myslíte a ešte by som si chcela kúpiť jeden adventný kalendár, ten stojí trojnásobok skoro tohto, tak dúfam, že sa do toho dám, lebo tam by mali byť tiež plné veľkosti produktov, teraz kozmetiky, takže uvidíme, ale z tohto som nadšená, lebo to bola dekoratívna kozmetika a v tom ďalšom, čo si chcem objednať, by mala byť kozmetika taká skincareová. No, tak uvidíme.